Ako vnímaš rozdiel medzi direct tradeom a keď pražiari nakupujú z warehouseov a práve ten tvoje skúsenosti s direct tradeom, ktoré keďže importuješ na Slovensko, skús to opísať. Takže hej, ako ten direct trade bolo považované vždy za také noblesné ako keby slovo, ale z hľadiska producenta myslím, že nedávno sme to riešili aj na blogu Káve a tento článok. Ide o to, že vlastne direct trade je pekná myšlienka, hej, ale keď si to zoberieš, tak vlastne z hľadiska producenta my začneme, ja neviem, v novembri zbierať, vyexportuje sa to niekedy v marci, kým to dorazí k nám, tak môže to trvať aj 6-8 mesiacov, hej. A teda málo ktorá pražareň by si mohla dovoliť to, že by si predplatila tú sezónu alebo niečo také, alebo že by si zablokovala 9 mesiacov kapitál, že by, na to je vlastne dobrý ten importér. To znamená, častokrát importérom máme kontrakt už pred sezónou, hej, keď už sa samozrejme vytvoria vzťahy, kde si dôverujeme navzájom. A ten importér vlastne naimportuje celý kontajner, je to efektívnejšie z hľadiska transportu. My musíme robiť rovnaké papierovačky na jedno vrece a na 20-tonový kontajner. Hej. Takže vlastne, keď je dobrý importér, napríklad ak my spolupracujeme s Nemcami a s takými mladými chalami, ktorí tu s nami boli, dali sme pivko, pokecali sme, oni chápu proste, jak to funguje, tak častokrát ten dobrý importér zohráva veľmi dôležitú rolu. A takisto tá pražiareň sa potrebuje sústrediť na to, čo robiť dobre. Povedzme, máš pražiareň, kaviareň, robiť tip-top kávy, profilovať systém. Ak ešte riešiš importné papiere, sklady, vzorky, preshipment, neviem čo, predplatenie sezóny, tak toto všetko môže byť komplikované a ja si myslím, že oba dva tie systémy majú ako keby svoj zmysel. Hej. Že my napríklad tiež máme teda ten super direct trade na Slovensku, ale zároveň máme nemeckého importéra, s ktorým spolupracujeme, lebo oni tiež nám poskytnú nejakú finančnú stabilitu a takisto potom povedzme v Kórei robíme s importérom a tak ďalej, lebo že na Slovensku teda to staviame aj na tom, že teda mám tam aj rodinu a že si to viem predať aj sám. Ale kde volade v Kórei by som sa nakontaktoval ja na tých konečných pražiarov a tí importér robí vlastne svoju úlohu a to je, že organizuje cuppingy, obchádza tých pražiarov a tak ďalej, zlepšuje nám meno ako farme vlastne kľudne v celej Európe. Takže rozhodne si myslím, že ani to není lepšie alebo horšie, všetko má svoje výhody a nevýhody a myslím si, že hlavne je to dôležité, aby boli aj tí importéri zodpovední a proste chápu cenu tej kávy. A myslím si, že toto mám strašne rád, teda ja osobne na tom výberovom segmente, prečo sa veľmi nevenujeme tým komoditkám, je, že častokrát sa vytvárajú priateľstva, nie len že biznis ako keby a nie len kontrakty a tak ďalej, ale že častokrát sme kamaráti proste s tými importérmi alebo s tými pražiarmi a to osobne ja mám radšej.